Film od Feeder majstra sveta Sipos Gábora. Jarný vyhľadávací rybolov s výbavou Method Feeder. Video na goldcarp.sk. Dnes splníme veľmi milé pozvanie s mojím priateľom Zoltánom. Pretože nový správca rybárskeho jazera Sári Sápi nás pozval na jeho jazero. S cieľom ukázať, ako možno úspešne loviť na takomto malom, ale intenzívne zarybnenom rybárskom jazere s Method Feederom. Je to úžasné malé miesto, sme v župe Komárom-Estergom. Ja osobne veľmi rád mám takéto jazerá. Je krásne, skoro jarné počasie, takže je tu všetko, čo potrebujeme. Na to, aby sme strávili pekný, celodenný a úspešný rybársky deň. A ako vidíte, nie je tu nedostatok pohostinnosti. Ako som už spomínal, špeciálne som sa pripravil na Method Feeder rybolov. A preto je srdcom oboch mojich koncových montáží Bideme Team Feeder Vario Method Feeder Quash. Zdravý malý kaprík. Veľmi rozkošný. Pri krmive je ešte jedna zaujímavá vec, ktorú treba spomenúť. Asi ste si už všimli, že pri plnení nepoužívam plastový plnič Bideme Team Feeder Vario Method Feeder koša. Ale tento silikónový, ktorý je vlastne originálnym plničom Long Cast Method Feeder. Je to preto, lebo toto krmivo umožňuje regulovať rýchlosť rozpúšťania silou stlačenia. A s týmto silikónovým plničom je to oveľa ľahšie realizovať než s plastovým. Ukážem vám hneď, ako to funguje. Ako nástrahu inak používame rôzne Haldorado waftery, ako napríklad Haldorado Legend Pellet Wafter. Zatiaľ sa zdá, že najlepšia je žltá ananásovej chuti. Takže to takto vložím do plniča a vďaka silikónovej forme. Môžem na to zatlačiť aj z boku. Hĺbka vody, kde teraz lovím, je okolo 2 metrov. Preto by to malo byť stlačené so strednou silou. Takto sa zabezpečí, že ako krmivo, tak aj väčšina peletiek dosiahne dno. Počas klesania sa zdá, že toto krmivo spadne do koša a tieto mikropeletky. Pekne klesnú okolo koša, zatiaľ čo jadro ostane na mieste. Pozrite sa! Teraz to pekne potiahlo. To bude veľmi pekná ryba, to je isté. Krásny kap. Je typické pre tieto malé jazerá, že ryby sa často zlukujú na jednom mieste.
Hlavne keď je také pekné slnečné počasie. Preto sa odporúča metódou Method Feeder hádzať kadetate a pokúsiť sa ich nájsť. Dúfam, že budú ešte tam, kam som to pred chvíľou nahodil. Hups, trafil som strom, nevadí. Ráno fungovala ako nástraha ananásový wafter. Teraz už skôr brútal liver oranžovej farby, ktorá prináša ryby. Na toto boli posledné 2-3 zábery. Veľmi pekný kapor. Krásny zdravý lisec s nádhernými farbami. Cítiť na tele ryby, že voda je veľmi studená. Nie je divu, že sa na záber čaká relatívne dlho. Na toto som čakal aspoň 10 minút, kým to vytiahol. No poď späť, starý. Takže teraz je rybolov ešte pomerne pokojný. S týmto prútom možno bezpečne zdolávať aj agresívnejšie. Lebo je isté, že nevytrhne háčik z úst ryby. V tomto jazere sú inak krásne zdravé ryby. Aj keď sme sa teraz nestretli s nejakým veľkým jedincom. Podľa slov majiteľa jazera tu sú aj podstatne väčšie ryby. Povedal, že má aj 18-kilové kapry, ale tieto 2-3-kilové. Tých je v jazere krásne množstvo a ako vidno, majú nádhernú farbu. Toto je tiež pekný tmavofarebný kapor. Každá voda má svoje zvyky, hovorí príslovie, ale v tomto jarnom období. Keď navštívime takúto vodu ako toto rybárske jazero, na ktorom lovím, sú fakty, ktoré môžeme považovať za isté. Ktoré sú to? Prvá, že vyhľadávací rybolov s technikou metód je efektívny, to je takmer isté. Druhá, že fungujú krmivá s rybacou múčkou a cesnakovou arómou. Takmer to je tiež 100%. A tretia vec, že sa oplatí loviť aj teraz s výraznými, jasnými nástrahami. Ako sú napríklad Legend Pellet Waftery. Z týchto by som vyzdvihol ten, ktorý dnes veľmi dobre fungoval, ananásový s citrónovo-žletou farbou. A Brutal Liver, ktorý je oranžovej farby. Touto cestou by som chcel poďakovať za pozvanie, dnes som sa tu cítil veľmi dobre. Môžem každému len odporučiť, aby skúsil nové vodné plochy. Také, kde rybolov ešte nie je rutinou. Ale môže skúšať nové veci, pretože prekvapenie je vždy zábavné. Príjemný rybolov vám prajem. Produkty, články a videá nájdete na goldcarb.sk. Ďalej sa nezabudnite prihlásiť sa na odber videa na náš YouTube kanál. Prihlásiť k odberu newslettera na našom webe goldcarb.sk. Sledovať nás na našom Instagrame, kde nás sleduje už viac ako 31 000 ľudí. Na našej facebookovej stránke Haldorado Shop a Gold Carp. A na našom úplne novom kanáli TikTok.